Toto niekdy dostane. To sa máte povedať, ale vy pri to smiešni. Ale počúvaj, vlastne, dúfam, že máš príčinu, lebo sa bez myši presmeješ, nie? Máš nejakú príčinu, takú. Keby som ja chcel sa hádať, tak sa hádaš, no ale keď ako sa nechceš, tak sa nehádaš. A však ja sa nehádam. Ja sa nehádam. To tiež Nehádam. Lebo to video. ty tú starú svokru nejako nezmeníš. Ale neovládne. Ja sa s ňou nehádam. Ja Ona mám mal výborne do varí, Ale veď to isté hovorím aj ja. No. neskutočne dobre varí a ja som spokojný. Kúra vie perfektne spraviť, také šťavnaté. Čo ty kokso kúra, ale tá šošovitová polievka s mrkvou, Ja to hej. na kyslo. Ty, ale taká. A samozrejme sviečková.